Bol si teraz naposledy niekedy chorý, navštívil si zdravotné stredisko v Žarnovici? No nie, ešte som nebol tento rok chorý, ale neviem, ako to pôjde zatiaľ. No lebo je vynovené, je také nové, že či si si náhodou nebol pozrieť, že čo tam všetko je? Nie, nepozeral som. No a ty? No ja som asi tak druhý týždeň z začiatku školského roka som chýbal 5 dní. No. Takže si navštívil zdravotné stredisko v Žarnovici. Na čo hovoríš, na prerábku? Vyzerá to tam dobre. Máš nejaké námietky, alebo si spokojný? Som spokojný s tým. Áno. Už? No dobre, tak rýchlo nám povedz ty, aby sme nezmokli. No ja som ešte nebola, našťastie, a ani nechcem. Ani si nebola pozrieť okolo, nešla si cez mesto? Akože nechodím, lebo chodím tak s kamarátkami všade, tade. Všade, kade. Čiže do zdravotného centra si sa ešte nedostala? Nie. Ani nechcem. A čo by si si predstavovala, keby to malo byť po tej prerábke vlastne? Ako mohlo by to vyzerať trošku krajšie, ako je to terajšie. Takže dúfam, že to bude príjemnejšie. Neviem, či ste si všimli, že v meste sa dokončilo zdravotné stredisko, že sa robila nejaká prerábka. Čo hovoríte a máte nejaké pripomienky k tomu? Nemám žiadne pripomienky, je to dobré, že to spravili. Len keby to bolo obsadené. A ste už aj navštívili zdravotné stredisko, ako je teraz premenené? Áno, navštívil som zubného lekára. A čo hovoríte znútra? Všetko? Znútra je to pekné, znútra je to dobré. Má to svoju funkčnosť teda? Má to svoju funkčnosť, áno, presne ako ste povedali. A čo by ste ešte tam iné prijal, alebo nejakého doktora, nejakého nového? Alebo... No, prijal by som, keby bola VUBčka naspäť, ako aj bola. A keby to okresné mesto tam malo aj nejaké, by som povedal, iné veci. Všetko uteká zo Žarnovici. Neviem, či ste si všimli, že je zdravotné stredisko v Žarnovici prerobené. Čo hovoríte na celkovú prerábku a ako to vidíte? Ako boli ste tam sa pozrieť, no, alebo? Bol som tam raz, dvakrát som tam bol. Dobre to vypadá, dobre je to, len neviem, s tými miestnosťami som počul, že niektorí doktori by aj prišli a chcú dve miestnosti a údajne im pridelujú len jednu, tak ak by sa s tým dalo niečo robiť, tak by to bolo ešte lepšie. No ale ako pacient, čo hovoríte? Páči sa vám tá premena? Ja tam nechodím k lekárovi, ja som bol len na protetike, mi nohu merali a lekárov mám takto na okolí, tuto k lekárovi. Zatiaľ som nebol tam u lekára. Je to pozitívne, pretože bude to nové, bol tam zastaralé už viac ako 30 rokov, to tam bolo také isté, bez nejakých závažných zmien. Čiže bola potrebná takáto zmena? Áno, určite. Podľa mňa, hej. A už si navštívil nejakého doktora tam v tom zdravotnom? Ja som tam chodil, áno. Prevažne na chirurgiu. Čiže čo hovoríš z tvojej strany? Z mojej strany je to pozitívna zmena, dobre to urobili a je to tam aj kvalitne postavené. Uvítal by si ešte niečo v tom zdravotnom? No, od tej renovácie som tam veľakrát nebol, takže za mňa je to v poriadku. Nie, není treba nič viac zmeniť. A nejakého doktora by si to ešte uvítal v Žarnovici? V tom? Konkrétne, že nejakú profesiu, tak to asi nie. Že viac nepotrebujem, aj tak chodím väčšinou do iných miest. Asi ste si všimli, že zdravotné stredisko je tu za nami, je prerobené. Čo na to hovoríte? No je to perfektné, je to, vyzerá to celkom dobré medzi tými bytovkami aj teda celkové tým pacientom je to vlastne no, také elegantnejšie, by som povedala, také dobré. No. Ste navštívili to zdravotné stredisko? No ja som bola na pani doktorky zubárky, tak tam som bola. Tak... No a čo hovoríte znútra? Dobre, ja neviem, mne to akože, viete, mne to vyhovuje, mne to dobre. Lepšie ako bolo, by som povedala, no. Je to aj to prostredie je celkom pekné, aj všetko. A privítali by ste ešte nejakú zdravotnú starostlivosť extra, že by tam prišla do toho zdravotného? No, do tejto budovy. Čo tu chýba, áno, v Žarnovici, nejaký doktor, nejaký? No tak tam by ešte pasoval, keby bolo pri jedna druhom pani doktorka Muhová, tam, keby bolo neurológia tam, že by to nemuseli ľudia jedno tam, druhé tam prechádzať. Hlavne starí sme na neurológiu už taký odkázaní, takže to by bolo výhodnejšie tu, keby bola možnosť. No lebo to nikto ani nevie ho nájsť tam tú neurológiu. Ja som minule išla a jeden pán išiel a hovorí, že kde to tá neurológia je. On si nevšimol šípku.
A išiel a hovorím, no musíte dať jatorku až celkom. Tak veľa ľudí sú takí, lepšie by to bolo tu, keby bolo. Čiže neurologická ambulancia priamo tu v zdravotnom stredisku. Áno. No, ja by som len toľko, neviem. A čo hovoríte na prerábku nášho zdravotného strediska tu na Žarnovici? Ja si myslím, že je to super a určite je to lepšie ako predtým. A už ste ho navštívili? Áno, bol som na rehabilitáciách. A čo hovoríte na tú prerábku, akože teoreticky všeobecne je to dobré? Ja si myslím, že áno. Pre Žarnovický túto okres je to určite super. A privítali by ste nejakú zdravotnú službu extra, ktorá tu ešte není v Žarnovici? Nenapadá ma nič také. Ale ja si myslím, zatiaľ je to v poriadku.